Že ideme na prvú challenge, máme tu víťaza prvej 3x3 futbalovej superligy, Mirec, čau. Čauko, čauko. Ten, kto prehrá, tak si vytočí, koľkokrát môže zbombovať supera. Ideme na prvú súťaž v rýchlosti na kužele. Vyberieme si, kto pôjde odzadu dopredu a kto pôjde spredu dozadu. Takže ideme si strihnúť a ten, kto vyhrá, si vyberá. Raz, dva, tri. Dobre, takže ja idem zo zadu dopredu a ty ideš spredu dozadu. OK. Takže pripraviť sa, pozor, poď! Dávaj, dávaj, dávaj! No! No! Víťaz, víťaz! Prvý challenge za nami a ja si idem vytočiť. Koľkokrát si môžem vystreliť na Mirca? Je tam 1-0. Dobre, raz. Uvidíme, či trafím. Som dlho nestrieľal, ale tak musíme vyskúšať. Jeden jediný pokus. Sakra.